Práve sme sa zúčastnili na súdnom pojednávaní v Pezinku, kde pred špecializovaným trestným súdom obhajoval svoje konanie pán Marian Magát. Poprosím ťa, Marek, zhodnoť niekoľkými slovami, čoho sme boli dnes svedkami. Tak vidíme, že ten súdny proces je na dlhé lakte a vidíme, že tieto gumené zákony extrémizmu, ktoré boli v minulosti schválené, sa dajú ohýbať tak, ako presne systém potrebuje. A mohli sme aj vidíme stále na tomto prípade to, že jednoducho znalecké dokazovanie, kde je, dajme tomu, 4, 5, 6 znalci a každý znalec tvrdí niečo iné, tak na základe čoho sa potom ten súd má rozhodnúť, aby ten proces bol spravodlivý. Pretože ak jeden znalec, ktorý je štedro odmenený za svoju činnosť, kde si ho NAKA vždy zavolá na pomoc, ak chce takýchto ľudí obviniť a potom žiada od nich väzbu, tvrdí jedno, ďalší tvrdí iné, ďalší tvrdí iné a dookola, čiže spravodlivosť nemôžeme nejako čakať, ale najsmutnejšie na tom je, že už vo viacerých takýchto procesoch, kde jasne Marian Magát má odbornosť a vie argumentovať, má každý jeden fakt, ktorý napísal v knihe, má podložený nejakými dokumentami odbornými z literatúry, tak zase opačná strana, obžaloba a znalci sa veľakrát opierajú vo svojich znaleckých posudkoch o také stránky, ako sú aktuality a ako sú topky. Tak to je naozaj smutné, ak znalec, ktorý zobere peniaze od štátu, ktorý je určený na dokazovanie, aby používal zdroje, aké sú aktuality, topky, o chvíľu to bude denní Gen a tak ďalej, tak to je naozaj nehoráznosť a toto nemá správny štátom absolútne nič. Mňa zarazilo, Marek, keď hovorili o sume, ktorú prokuratúra zaplatila za tzv. Odborné posudky. Hovorilo sa o 26 000 eur. Nie je také zavádzajúce, vieš, keď ti niekto zaplatí 26 000 eur, neurobíš taký posudok, ako potrebuje? Tak, zoberme si, že tí znalci nie sú iba v tomto prípade. Ak išlo o ten balík peňazí pre znalcov, ktorí sú v tomto prípade s Marianom Magátom, tak zoberme si, že títo znalci robia znalecké posudky dlhé roky a hlavne robia ich strašne veľa. Pretože už v minulosti NAKA objasňovala závažné zločiny extrémizmu takým spôsobom, že ľudia niečo napísali na Facebooku, znalec napísal na to znalecký posudok a následne takýchto ľudí, ktorí písali nejaké nezmyselnosti na Facebooku, tak takýchto odsúdili. Čiže ten znalec, alebo teda respektíve tí znalci, ktorí zobrali teraz peniaze, to je len istá maličká časť toho, koľko peňazí zobrali za celé roky tých nezmyselných vyšetrovaní a nezmyselných napádaní ľudí a vyšetrovania a vyhrážania sa NAKou na základe nejakých blbostí, keď niekto niečo napísal na Facebook. Dobre, Marek, tak vidíme sa budúci týždeň v utorok o 9:00. Budúci týždeň pokračuje hlavné pojednávanie s Marianom Magátom. Určite sa tu vidíme a som zvedavý ešte, aké argumenty na tom súde padnú, ale ja si myslím, že to už bude pravdepodobne posledné stretnutie, pretože prokuratúra, alebo teda obžaloba už všetky fakty povedala, teraz sú záverečné reči, takže uvidíme. Hlavne uvidíme to potom, aký bude ten rozsudok. Dobre, Marek, ďakujem ti za zhrnutie. Ja ďakujem. Pozdravujem všetkých.